Súťaž v kopaní pokutových kopov sa tento rok opäť uskutočnila v obci Pata. Išlo už o 6. ročník a zúčastnilo sa ho viacero súťažiacich z celého okolia. Hádam najznámejším víťazom spred 2 rokov bol mládežnícky reprezentant a v súčasnosti hráč londýnskej Chelsea Miroslav Stoch. V Pate sa uskutočnil 6. ročník súťaže v kopaní penalt pod názvom Patanská penalta. Išlo teda o tradičnú súťaž, ktorá má v celom regióne dobré meno. Súťažilo sa v 4 kategóriách. V prvej boli najmladší účastníci do 8 rokov. Ďalšie kategórie boli od 9 do 14 rokov, dospelí a samostatnú kategóriu mali aj dievčatá. Podujatie by sa nepodarilo zrealizovať bez výdatnej podpory sponzorov. Je tu viacej sponzorov. Je to jednak fanklub Pata, obec Pata, futbalový klub Pata, FC Nitra pomáha, dokonca pomohol aj futbalista Ružomberka Ivan Hodúr. Pre víťazov jednotlivých kategórií boli určené aj zaujímavé ceny. A na víťazov čakajú vynikajúce ceny. V minulosti to bol televízor. Tento rok je to hodnota 5000 korún. Pri tých žiakov to bolo prehrávač DVD. V minulosti vyhral toto podujatie Miroslav Stoch z Nitry, ktorý v súčasnosti hrá za juniorku londýnskej Chelsea. Tohto ročníka sa nezúčastnila žiadna väčšia futbalová osobnosť, no napriek tomu sme objavili viacero talentov, ktorí neskrývali svoje ambície. Tak to sa mi určite každý s tým, aby to vyhrala. A budem sa snažiť. V Pate sa vždy vyhodnocuje aj najlepší brankár, ktorý to pri pokutových kopoch nemá jednoduché. Pokúšam sa to minulý rok, ale nejako to nevyšlo, tak uvidíme dnes. Víťazom medzi najmladšími bol Daniel Martinka. V kategórii 9 až 14 rokov mal najviac šťastia Vojtech Pilo. Medzi dievčatami sa stala víťazkou Drahomíra Pílova a v kategórii dospelých, ktorá bola zároveň najpočetnejšou, vyhral Matúš Hrábek. Marek Skáčik, televízia Krea.